Čaute priatelia, som zase tu. Inak vždy, keď idem nahrávať takové YouTube videá, tak sa na vás veľmi teším. Lebo viem, že idem vám ponúknuť zase niečo pekné, čo vám niečo dá do života. A určite ste zvedaví, že dneska čím sa budeme zaoberať. Ja vám to prezradím. Rodina. Family. We are family. You and me are always family. Love you. Ideme na to. Takže dneska budeme rozprávať o rodine. We talk about family today. On va parler de la famille. Takže, prečo som sa rozhodol, že dneska sa budem rozprávať o rodine? Lebo v poslednej dobe táto téma je dosť aktualitou. Lebo niektorí ľudia začali spochybniť vlastne dôležitosť rodiny. A vlastne by som chcel teda povedať, čo je môj názor, čo sa týka rodina, family. V slovíčku rodina máme rod. Tí, ktorí sú z rovnakého rodu. Myslím si, že dobre som to povedal, hoci moja slovenčina není nejaká fantastická, ale ďakujem aj za to, že vlastne že dokážem sa takto vyjadrovať po slovensky, že vlastne, že mi rozumiete. Lebo není to len tak prísť z Afriky, Afričan, len tak na Slovensku a naučiť sa po slovensky a takto komunikovať po slovensky a riešiť takéto dôležité témy, aby Slováci mi rozumeli. Takže dúfam, že mi rozumiete a keď mám nejaké brepty, alebo keď mám nejaké chybičky, gramatické chyby, tak dúfam, že mi to prepáčite, lebo naozaj proste som sa tu nenarodil a všetko, čo vám rozprávam, som sa tu naučil. A ďakujem Bohu, že som aspoň dokázal toľko. Takže rodina pre mňa je sväté. Naozaj je sväté, lebo ja si myslím, že keď sa hovorí rodina, tak sa hovorí, že otec, mama, brat, sestra, môžeme ku tomu pridať aj babku, aj dedo, aj deda, deduško. Takže to je pre mňa rodina, vnúčatá, všetci, čo sú z rovnakého rodu. Hovorí sa, že je rodina, ktorú si vyberieme, a je rodina, ktorú si nevyberieme. Keď sa hovorí rodina, pre mňa to znamená vlastne, že súrodenci, ktorí majú rovnakých rodičov, ktorí majú rovnakú babku a rovnakého deda a ktorí naozaj proste, že vyrastali spolu a naozaj aj s rodičmi a v podstate, že aj s babičkou, aj s deduškom a vlastne to je to, čomu aspoň my sme vyrastali v tomto kontexte, že tomu sa hovorí rodina, že sú z rovnakého rodu. A potom ja si myslím, že je aj ďalšia rodina, ktorú si človek vyberá. To znamená vlastne, že stretnete ľudí vo vašom živote, ktorí sa chovajú takmer ako vaša rodina. To znamená vlastne, že vždy, kedy potrebujete, tak sa môžete sa na nich spoľahnúť. A vždy, keď máte nejaké problémy, to sú prví, ktorí naozaj sa vám hlásia. A to sú ľudia, ktorým sa viete dôverovať jednoducho. Povedať, aké máte starosti a tak ďalej, ktorí vždy pri vás stoja a naopak aj vy pri nich. A aj to by som mohol nazývať rodinu, ale rodinu, ktorú si vyberieme, dobrovoľne, samozrejme. Takže rodina je sväté aj základ. Lebo keby nebola rodina, myslím si, že ani vy, ani ja by sme dneska tu neboli. Samozrejme. Všetci sme prišli na tomto svete kvôli tomu, že vlastne, že naši rodičia sa dali dokopy a milovali sa. A z lásky, všetci sme plodu lásky. A to je rodina. A ja naozaj nemôžem s tým súhlasiť dneska, že niekto toto ide spochybniť,
že nielen to je rodina a niekto tieto skutočné hodnoty dneska niekto ide spochybniť. Hej? A kde sme to, až kam sme to zašli pre Boha. Takže to si nedajte v žiadnom prípade vziať. Hej? A ja som sa narodil v Afrike a vyrastal som sám tam. A my, to čo sme tam žili spolu, a my sme si hovorili, že sme súrodenci a že sme rodina. A rodina a súrodenci, celková rodina, to sú členovia rodiny, by sa mali spolu držať. Pevná, spolu ako skala. To znamená vlastne, že či v dobrom alebo v zlom musia byť spolu. Oni si musia pomáhať kedykoľvek. Vtedy to dáva naozaj veľký zmysel. To znamená vlastne, že nikdy neexistuje tak, že vlastne, že všetkým sa rovnako darí. Vždy nájdete, že niekomu sa lepšie darí ako druhému, niekto je zdravý, niekto je chorý, ale vždy sa doplňame nejako. Je proste, že keď niekto z nás má problémy a druhý hneď príde a snaží sa pomôcť. A to je rodina. Hej. Aj tú rodinu, čo si vyberáme, čo sú našimi vernými priateľmi, tí sa takto chovajú a preto ich nazývame tiež ako rodinu, ktorú sme si dobrovoľne vybrali. A rodina, nech sa čokoľvek deje, mali by držať spolu. Čím sú spolu a držia spolu, tým sú silnejší. Žijeme v takom svete, v takom drsnom svete, kde naozaj nie je ľahké prežiť. Samozrejme, väčšina problémy sú vtedy, keď to neočakávate. To je jedno, ktorý členov rodiny to vlastne. Môže to byť mamina, môže to byť otec, môže to byť brat, môže to byť sestra. Vieš, proste nečakané problémy, ktoré prídu. A vtedy sa môžete spoliehať najprv na rodinu. Až potom, keď sa neviete spoľahnúť na rodinu, keď nemáte nikoho v rodine, ktorý naozaj, o koho sa môžete oprieť, alebo naozaj s kým môžete počítať, a vtedy začínate mimo rodiny. Blízki priatelia, verní priatelia, aby vám pomohli. Takže dôležitosť rodiny sa nedá poprieť v žiadnom prípade. Ale tieto krásne hodnoty, keď niekto dneska chce poprieť a spochybniť, samozrejme, tak ja by som toho človeka naozaj akože vnímal ako hlupáka, jednoducho. A preto ja vám poviem, keď máte súrodencov, keď máte žijúci rodinu, keď máte babku a detka, naozaj patrí sa, aby ste sa blížili k nimi, aby ste im dali najavo, že môžu s vami rátať tak, ako vy môžete s nimi rátať. Viete, naši rodičia nám nezične akože pomohli. Nielen, že nás priviedli na tomto svete, my sme tým, čím sme dneska, lebo oni z nás robili ľuďmi. Lebo my keď sa narodíme, to moja mama mi vždy hovorí, keď sa pohádam, s ňou poviem, že vieš čo, mohol som ťa aj potratiť. Ale to, že dneska stojíš predo mnou a naozaj si myslíš, že si niekto, to vďaka mne, synačik môj. A to má veľkú pravdu. Naozaj, keď ma mama potratila, a kde by boli byť dneska? Niekde v kanáloch, alebo neviem, kdekoľvek, hej, samozrejme. A na takéto dôležité veci my zabudáme, samozrejme. Keď niekto sa postaví rodičom dneska a vykrikuje, a vynadá rodičom, a dokonca niekto si dovolia aj byť rodičov, tak to sú hlupáci, to sú naozaj, ja by som povedal, že ten človek sa musel zblázniť jednoducho. Vieš, jak niekto môže dvihnúť ruku na vlastných rodičov, samozrejme. A odkiaľ vy ste? Však vy ste hlupák, najväčší na svete. Hej? Lebo vy, keď sa narodíte, vy nie ste nič. Vieš, veľké takéto, nechcem to povedať naozaj v rámci slušnosti. Hej? Oni sú tí, ktorí naozaj proste nespávali, ako je, povieme si, ako je v rámci tehotenstva, neviem, ako je pre tí, ktorí to nezažili, je čo všetko žena zažije, keď čaká babu. Tak ja som to zažila vtedy, keď moja žena akože čakala naše deti, tak vtedy ja som videl, že vlastne, že naozaj Ježišmaria, tak toľko si moja mamina vytrpela kvôli mne. Tá žena má samé bolesti. Počas 9 mesiacov tá žena sa trápi, má bolesti. Vieš, bolí jej hlava, bolí jej brúško, točí sa jej hlava, jednoducho.
a nevie jesť, čo by chcela. Naozaj proste, že ako častokrát je nagrsanie, samozrejme. Hej, samé bolesti, ako je trápenia, počas 9 mesiacov, keď čaká tú babu. Hej. No, díky Bohu, keď sa to dieťa narodí, a vtedy ešte to začína. Lebo ona nespáva v noci kvôli babetkom, samozrejme, ona musí byť stále v strechu. Hej. Proste, že keď babetko začína plakať, samozrejme, že ona nevie, čo je s tým dieťačom, hej, ona sa trápi, ona si robí starosti pre Boha, čo je, lebo to dieťa nevie rozprávať, nemôže povedať, že ucho ma bolí, brúško ma bolí, oči ma bolí a tak ďalej, vieš, ako je to, tá mamička si toto všetko vytrpí s dieťačom, hej, samozrejme. A ešte povieme si to, keď sa vykaká, hej, to všetko vyčistiť, špinavé prádla, prať dokola, pravidelné, samozrejme, hej, neviem, kto vymyslel, ako je slovo, že materská dovolenka. Kto vymyslel to slovo, že materská dovolenka? Na materskej tie ženy nie sú na žiadnej dovolenke, to vám poviem. To by som chcel, vy chlapi, by som vás chcel vidieť, ako by ste urobili všetko, čo tie ženy robia počas tých 3 rokov, samozrejme. A potom by ste to nenadývali, že dovolenka. Hej, to vám poviem. Takže vlastne tá žena trpí pri tom dieťati, hej. To je dieťa ešte, keď je úplne malilinké, samozrejme. Vieš, v podstate, že aby sa tomu dieťaču niečo nestalo, vlastne, že aby niečo, nedostala nejaký vírus, v podstate stále, ako je s doktormi, s lekármi, hej, samozrejme, hej. A to kojenie ku tomu vlastne, že viete, aké bolesti niekedy ženy majú, keď musia kojiť deti. Viem, že v modernej dobe ženy odmietajú kojiť deti, idú si kúpiť jednoducho mlieko, aby kojili tie deti, hej. A vy viete, že materské mlieko je nenahraditeľné, hej. Vlastne, že žiadne iné mlieko, čo kupujete v obchode, nemôže vynahradiť to materské mlieko. Žena, ktorá kojí svoje dieťa 3 roky, to dieťa má lepšiu imunitu ako dieťa, ktoré vyrastie vlastne na to mlieko, čo je kúpené v obchode, samozrejme. A to vám chcem povedať vlastne, že toto sú všetky takéto detaily, čo my chlapi nevnímame, samozrejme. Pokiaľ človek sa neožení a nezažije to, tak naozaj nevie, čím všetkým tá žena musí prejsť. Hej, ja sa kláňam pred tými ženami, vieš, kláňam sa pred nimi. A to som vám ešte nehovoril o tom o porode, hej. Vy viete, aké sú to bolesti, keď ženy porodia? Neviete, lebo vy ako chlapi, vy nikdy neporodíte. A to vám garantujem, že by ste nikdy viac neporodili, hej. A takže toto všetko tá žena zažíva. A to dieťa ešte sa musí učiť sedieť, sa musí učiť chodiť, hej, samozrejme. A kým sa nestane človečikom. A vy všetci dneska ste veľkými chlapmi, veľké slečny a vy si myslíte, že to je len dar od Boha. To niekto sa musel obetovať, aby ste boli tým, čím ste dneska. A preto vám poviem, že každý človek, ktorý nerešpektuje rodičov, každý človek, ktorý nerešpektuje svojho otca, mamu a tak ďalej, pre toho človeka v živote ja nebudem mať rešpekt. To vám poviem, lebo toho človeka budem vždy považovať za nejakého hlupáka. Takže rodičia sa obetovali celý život pre nás, hej. Povedal som vám, čo všetko pretrpila nejaká mamička pre svoje deti. A otec, to je ten, ktorý naozaj proste, že má svoje starosti, ako oživiť tú rodinu, kde zobrať tie peniaze, ako ich ubytovať, ako ich liečiť, keď sú chorí, samozrejme, hej. Toto všetko sú starosti otca. Musia sa nejako obliekať pre Boha. Však to sú peniaze a niekto musí zarábať tie peniaze. A ten človek, keď si ide ľahnúť večer, tak vy si myslíte, že čo? On rozmýšľa, že na druhý deň, kde zobrať peniaze naozaj, aby sa mohol postarať o tú rodinu, hej? Aby ste vy mohli mať čo jesť, hej? To vám nikto nedaruje, to niekto musel doniesť. Ja som si toto všetko uvedomil až neskoršie, že koľko, že hovorím, že môj otec je chlap. To je naozaj chlap, lebo my sme 16 detí a ten pán toto všetko dokázal živiť, liečiť, šatiť, hej? A nehovorím o tom, že vlastne, že nás všetky poslali do školy a my keď sme išli do školy, tak keď bolo školské potreby, všetko bolo treba kupovať pre Boha. A čo si myslíte, že to padlo z neba? Nepadlo z neba. Tak ja si vážim toho človeka dneska, hej? To vám chcem povedať jednoducho, že vlastne musíme si vážiť našich rodičov do smrti. Do smrti sa im nezavďačíme tak, ako by sme mali, hej? Vy to zistíte aj vtedy, keď budete mať svoje deti. Hej. Koľko chlapov dneska robia deti a zistia zrazu, že nemajú na to, nevlázu a utečú od tých ženy. Samozrejme, preto štát naozaj stíha títo
chlapov, ktorí naozaj neplatia výživné a ktorí sa nestarajú o rodinu. Samozrejme, to je to najjednoduchšie robiť to dieťa, ale a potom treba sa o to aj postarať. Hej? Takže rodina. Takže naši rodičia musia byť sveté. My ako súrodenci musíme sa držať spolu a pomáhať si navzájom. A poviem vám príklad, keď zoberiete jedny zápalky, tak to takto ľahko zlomíte. Ale keď zoberiete všetky a dáte ich spolu, a ťažko ich zlomíte. Preto vlastne, že jednote je sila. Vy ako súrodenci, keď budete držať spolu a budete si pomáhať, o to lepšie sa vám bude žiť. Ale keď každý bude takýto sebecký a egoistický myslieť len na seba, a naozaj každému jednému z vás sa bude ťažko žiť. To vám hovorím. Takže ja chcem, aby vy ako rodina, aby ste sa dali dokopy. Ja viem niekedy, že sa hnevate na seba. Samozrejme, hovorí sa, že aj zub a jazyk, aj zuby a jazyk, ako je naozaj tiež, ako že proste sa pobijú, to naozaj niekedy zubami si zahrniete do jazyka. U nás sa hovorí v Afrike, to všetko kvôli dobrej chute. Hej? To nám vlastne, že keď aj súrodenci sa pohádajú, alebo dajme tomu, že rodičia sa pohádajú, to všetko je v mene toho vlastne, že tam je istý stereotyp v tej rodine, samozrejme, že občas aj to musí byť, ale to neznamená vlastne, že sa nemôžete mať radi a nemôžete spolu žiť pre Boha. Keď máte nejakého brata, alebo nejakú sestru, alebo rodičov, ktorými ste pohnevaní, ja si myslím, že to není žiadna hanba, keď urobíte vy ten prvý krok, idete za nimi a poviete, že áno, mrzí ma to. Áno, aj keby ste mali pravdu, povedzte, že áno, že urobili ste chybu a že sa ospravedlníte v mene toho, aby ste spolu boli opäť, aby ste spolu žili. Viac získavate, ako strácate. To ego dajte bokom, hej? To je ego, to je len ego, to naozaj, to vám nič nedá. Vieš, to také spolupatričnosti, čo je tam, to je to najdôležitejšie, samozrejme. A tam niekde je láska, tá láska je to najväčšie na svete. Ja vám poviem, že ten problém, čo máme dneska vo svete, to je nedostatok lásky. Ľudia sa už pomaly nemajú radi, lebo je tu materiálny svet, sú tu peniaze. Všetko riešime len cez tie peniaze. A popri tom láska, láska je najväčšia. To vám chcem povedať. Takže prosím vás pekne, tak nevnímajte moc materiálne veci a nevnímajte moc len tam peniaze. Láska je na prvom mieste. Tam, kde je láska, tak to vám poviem, že naozaj, že tam nikto neporazí lásku, ľudia, ktorí sa milujú. Takže láska na prvom mieste. Nedostatok lásky vo svete naozaj to zničí na svet. Ja vám poviem, že snažte sa naozaj, aby ste milovali jeden druhého, aby ste sa mali radi, aby ste naozaj si dávali tú lásku. Hej. Tak to ja vnímam. Ja sa snažím aj vtedy, keď sa na niekoho hnevám, tak sa snažím naozaj proste, že zabudnúť na to, že hovorím, že aj tak ťa mám rada, aj tak ťa milujem a nebudem takýto egoistický a sebecký myslieť na seba a tak ďalej. Ja viem, že jednoducho takýto problém je len preto, že vlastne, že obaja nerozmýšľame. Ja nerozmýšľam, ty nerozmýšľaš a preto vlastne sa pohádame. A samozrejme, že jeden vždy musí ustúpiť. Niekto stále musí robiť tento kompromis a vtedy naozaj proste, že všetko bude úžasné. To, že ja som sa znížil, a to není moja slabosť, a to je práve, že moja sila. Lebo len silnejší sa vie ovládať. Ovládam sa, znížim sa, to je veľká sila, tú silu nemá hoci kto. Nie každý má tú silu sa znížiť a naozaj ísť ku tomu druhému a robiť ten prvý krok. Urobte to, prosím vás. A uvidíte, prídete za mnou a poviete mi, že Ibi, mal si pravdu. Naozaj skutočne to stalo za to. Takže rodina je ako skala. Rodina je prvé na mieste. Preto ja vám poviem, že nenechajte sa balamutiť. Ja viem, že sú nové spôsob zmýšľania v našom svete. A ja mám veľký rešpekt pre tých ľudí, ktorí sú inak orientovaní. Samozrejme, že nesegregujem nikoho a naozaj neosudzujem nikoho. Samozrejme, že žijeme v takom svete, že kde musí byť sloboda. Každý sme slobodní žiť svoj život ako chceme. Samozrejme, že nebudeme ukázať na ten, že je taký a taký. Hej. Neurobím druhým to, čo sa nemám rád. Tak ako nemám rád, keď niekto bude ukázať na mňa prstom, že som iný, lebo som černý, lebo viem, že je to hlúposť. Hej. Výzor je len výzor, ale podstata je vždy vo vnútri, samozrejme. Hej. To som povedal. Ja som vám povedal, že vlastne, že
neosudzujeme nikdy druhých ľudí kvôli tomu, že ako vyzerajú. To je jedno, či sú pekní, škaredí, chorí, zdraví, bohatí, chudobní. Naozaj, počkajte si, zistíte, že akí sú to ľudia. Ľudia, ktorí majú dobré srdce, ktorí majú dobré vlastnosti, to sú najkrajší ľudí na svete. Samozrejme. Môže byť pekný, ako neviem, Pocahontása, hej, ako neviem kohokoľvek. Ale keď znútra si zlý, ako čert, nemáš lásku, nemáš súcit, nemáš, ako v podstate, že si najškarejší človek pre mňa na svete, samozrejme. Takže rodina je ako skala. Ja by som chcel naozaj prosiť, aby sme všetci boli ako jedna veľká rodina. Aj tak sme jedna veľká rodina, len sme blúdenci nejakým spôsobom vlastne, že je ten diabol vo svete, alebo dajme tomu ten Satan, nazvite to kto ako chce, proste, že ktorý nás dáva na zlú cestu jednoducho, proste, že len trošku sa treba zamyslieť, zameditovať si a vrátiť sa späť trošku tam, kde naši predkovia boli, tie skutočné hodnoty, čo boli predtým. Trošku skúsme sa poučiť z toho, že čo, ako oni žili, ako existovali vlastne, že prečo vlastne tak krásno existovali spolu. Hej, že máme také dedičstvo od nich, to máme dneska, to kvôli tomu, že mali lásku, mali pochopenie jeden pre druhého, mali morálne zásady, ktoré naozaj to strácame my dneska pomaličky. A toto sú veci, ktoré sú veľmi dôležité. Takže, you are my family and I love you all. Ste moja rodina a ja vás všetkých milujem.